Ahoj. Áno, idem. 15 minutes later. Do piče, už pol hodinu tu som. Á, to bude obedík. Tak mám pocit, ako ich na niečo zabudol. Ale keď sa ríka, keď na niečo zabudneš, tak to nie je dôležité. 1 hour later. The next day, later. To píče. Áno? No aj prídeš dneska? Jaj, no už som na ceste. Už ťa pomaly vidím. Jedla. Au. Legenda vraví, že tam stojí dodnes.